To, že nejaké združenie, seniorské združenie existuje v Žarnovici, to myslím, že vie každý. Možno, ale už nie každý vie, čo, kde to a koľko teda takýchto seniorov je a v akej organizácii práve organizovaných. No a tým pádom preto som zavítal tento raz sem do klubu dôchodcov, ako sa to volá, kedy teda volalo v Žarnovici. A mám pred sebou a pred kamerou toho najkompetentnejšieho, teda šéfa tohoto klubu, združenia, o ktorom nám on sám o chvíľku povie, pána Hajnoviča. Takže vítajte. Relácii. Dobre, pán doktor, ďakujem, že si vôbec prišiel k nám a že máš o nás záujem. Čo sa týka nás, tak sme denné centrum pre seniorov Žarnovica a s osídlom na ulici Slobody číslo 5. Činnosť denného centra pre seniorov sa riadi štatútom, kde denné centrum je organizačnou jednotkou mesta, ako súčasť Mestského úradu v Žarnovici je napojený na rozpočet mesta. Celá činnosť denného centra pozbudzuje svojich členov k aktivite, sebarealizácii, spája ich naďalej so životom mesta, prispieva k nadväzovaniu kontaktov medzi ľuďmi, vytvára pocit spolupatričnosti. Takže to sme sa dozvedeli vlastne, že čo ste to za organizáciu a kto ju teda riadi, zriaďuje a z čoho ste v podstate financovaní. Koľko vás je? Denné centrum seniorov ku koncu roku 2019 malo 126 členov. No, dobre, a kto môže byť člen, tak hovoríme o senioroch, takže predpokladá sa, že je tam nejaká veková kategória, alebo teda máte to vôbec ohraničené v podstate, od koľko sa môže prihlásiť, od koľko rokov, alebo hoci kto, aj mladík, 40-tník by eventuálne mohol sem chodiť? No, denné centrum seniorov môže navštevovať len člen denného centra, ktorý si zaplatí 2 eurá členský príspevok na každý rok. Členom denného centra môže byť občan v dôchodkovom veku s trvalým bytom v Žarnovici. Aha, čiže ten dôchodok je dôležitý v tomto prípade, hej? Áno. Ale je to starobný, alebo to môže byť aj iný dôchodca? Môže teda to byť aj invalidný dôchodca, ktorý... A je jedno, že má len 40 rokov treba, hej? Áno. Mohol by. A platí sa teda tie 2 eurá na rok? Dobre, na rok. Som počul. To je dosť málo. To znamená, vás asi podporuje aj niekto iný, teda myslím, asi mesto. Že no, dostávate dotácie, alebo... Mesto nám prispieva na činnosť každý rok, či je to na plyn, elektriku, vodu a tak ďalej. Odpad a tieto veci a prispieva nám na občerstvenie v sume, ktorú väčšinou trávime alebo míňame v školskej jedálni počas akcií, ktoré budem ďalej spomínať. Potom dáva nám peniaze Mestský úrad na autobusy, čiže na zájazdy. Môžeme chodiť, kde chceme. Sú tam limity a plato sa aj správame. Jasné, jasné. Dobre, no vy ste na začiatku povedali tú adresu, ale teda v podstate ešte raz sa spýtam, kde a ako často sa stretávate? Je to na dennej báze? Stretávame sa v budove na ulici Slobody, som spomenal číslo 5. Členovia môžu prísť v útorok, štvrtok a v nedeľu od 13. do 15. hodiny. To máte vyslovene také akože otváracie hodiny, hej? Čiže títo členovia. A čo tak teda robievate v také bežné dni? Teda nebudeme zatiaľ hovoriť o tých rôznych akciách a zájazdoch, ale tak bežne, keď sa tu stretnete niektorý deň, tak čo tu robia tí dôchodci? Členovia klubu priestorov budovy si môžu prečítať časopisy, ako je Pravda, Slovenka a Zdravie. Môžu si zahrať spoločenské hry. Najviac beží žolík. Nie je dovolené hrať hazardné hry.
Členovia klubu spolupracujú na príprave podujatí a akcií organizovaných mestom. Rada denného centra spoluúčasti členov organizovala podujatia tak v priestoroch klubu, ako aj zájazdy mimo mesta. Začiatok roka 2019 bol príležitosťou stretnúť sa v dennom centre seniorov, zavinžovať si navzájom veľa zdravia, veľa dobrých akcií, ktoré obohatia myslenie členov. Priestoru školskej jedálne bolo organizované kultúrne a spoločenské podujatia, spojené s tanečnou zábavou, ako boli fašiangy s bohatou tombolou. Kultúrny program danej situácii zabezpečovali naše členky zo súbora Prameň. Veľa prípravy na toto podujatie bolo zo strany členov výboru pri zabezpečovaní cien venovaných do tomboly. Akcie sa zúčastnilo 85 členov. Pokračovaním fašiangu bolo v klube dennom centru seniorov, kde bolo podané občerstvenie. Pred budovou denného centra sme privítali a občerstvili sprievod masiek s pochôdzkou po uliciach mesta. Výročná členská schôdza sa usločnila v školskej jedálni za účasti 102 členov, kde bola zhodnotená činnosť denného centra za rok 2018, ako aj vytýčené úlohy pre rok 2019. Vďaka podpore Mestskému úradu Žarnovica bolo možné navrhovať pre rok 2019 zájazdy, plánovať kultúrno-spoločenské podujatia ako oslava Medzinárodňa žien, Deň matiek, Ústav starším a príchod Mikuláša. V klube sa stalo príjemným posedením a ucenia si členov pri ich životnom jubileu pogratulovaním k meninám a narodinám. Priestorok záhrady, kde je prístrešok a ohnisko pre opekanie potravinových výrobkov, si môžu členovia opiecť, čo si donesú. My ostatné dáme ako chleba, zeleninu, minerálku. Z podujatí mimo mesta bol zájazd do Nitry na výstavu kvetov, kde sme v priestoroch agrokomplexu mohli vidieť nádheru podaní kvetov, občerstviť sa, doniesiť domov muškáty, kvety, okrasné stromky a ovocné stromky. Za kultúrou chodíme do divadla. Dobre, no tak vy ste mi už teda zodpovedali aj čo robíte nie len v bežné dni teda tu, ale aj teda aké rôzne a čo všetko ste vlastne v tom roku minulom, teda v roku 2019 robili. Kto to vymýšľa, alebo to sa vy tu zhodnete na tom, že poďme budúci týždeň do divadla, alebo dávajú tam to a to, alebo poďme na výstavu, alebo ako to predbieha? Alebo to direktívne rozhodnete vy? No, za všetkým je výbor denného centra seniorov. Aha, takže máte. A v tom výbore, povedzme, je Marka Balážová, ktorá vie pracovať s internetom, vie aj pôrka, dopredu si to musíme objednávať, pretože také divadlo, ako sme boli aj teraz na Čardášovej princeznej Banskej Bystrici, bolo vypredané do posledného miesta a my sme 2 mesiace predtým si zabezpečovali lístky. A najhoršie je zabezpečiť autobus, čiže musíme si to všetko zosúľadiť, autobus, divadlo. A veľmi dopredu v podstate. Veľmi dopredu. Takže takto to máte. Dobre, čo by ste teda, na možno prvý pohľad to vyzerá tak, že vám, myslím ako všeobecne dôchodcom, veľa toho nechýba, nepotrebujete už nič toho, ale predsa len je niečo, čo vás škrie, ako sa teda ľudovo hovorí, že by ste, áno, dobre fungujeme, ale mohlo by byť... No, mohlo by byť, čím ďalej nás je viacej. Aha. Ja keď som pred 5 rokmi nastupoval za predsedu, tak nás bolo 85. Dneska je nás 126 a tie priestory, ktoré máme my v klube, nemôžeme robiť také podujatia, ako je Deň matiek, Ústav starším, Mikuláš a tak ďalej, pretože my tam máme aj živú hudbu, chceme si aj zatancovať, kto chce, môže počúvať. A máme tam aj teplú stravu.
Takže tie priestory zatiaľ sú jediné, čo poznám, pre nás vyhovujúce je školská jedáleň. Ľudia mi nechcú ísť na učilište, že je to ďaleko. Takže asi takto. Čiže v podstate priestory, ako je fajn, že sa rozrastáte, že majú záujem o túto organizáciu v meste, ale na druhej strane tým pádom to má vplyv na toto ostatné, teda na takéto schádzanie sa. Dobre, čo teda máte možno pripravené, je začiatok nového roka, čo v novom roku, čo chystáte, hovorili ste, že si to veľmi dopredu musíte chystať, takže už asi mi budete vedieť povedať, čo najbližšie máte v úmysle. No ono sa to prakticky opakuje rok čo rok. Začína to tou fašiangovou zábavou, kde v školskej jedálni máme túto akciu. Po fašiangách je deň matiek, úcta k starším, Mikuláš, zájazdy. Preto sme chodili na zájazdy po Čechách, po Slovensku. No a najviac sa nám ľúbi ísť napríklad do Pezinku na vinobranie, kde to spojíme aj s nejakou kultúrou. Aha. Čiže zastavíme sa, ja neviem, v Červenom kameni, alebo aha, po ceste sú takéto historické veci. Aha. Takže spojíme to príjemný aj s užitočným. Takže toto máte na pláne aj tento rok. Aj tento rok, áno. Tak fajn, tak videli sme vás, počuli sme, čo to o vás. Asi sme, myslím, aj teda diváci dostali už väčšiu predstavu o tom, čo ste zač, myslím, ako združenie, ako nejaký klub a čo robia takí dôchodci v úvodzovkách vo voľnom čase. Tak ja pre túto chvíľu vám ďakujem za tieto informácie a nech sa vám v novom roku darí. Ďakujem Panoráme, že nás navštívila a že sme mohli zviditeľniť našu organizáciu v rámci X organizácií v meste. Ďakujem.